Ahojte. Ahojte. Tak, ešte sme sa rozhodli priniesť vám túto z Lenkou ešte jedno videjko, pokračovanie vlastne toho nášho prvotného príbehu, čo sme zdieľali ohľadom konzumácie zelených potravín, zdravia a jednoducho celkovo starostlivosti o svoje teličko. Pretože tým, že v podstate Lenka sa stala teda užívateľkou zelenáčov našich milovaných skrze mňa, skrze môj príbeh a skrze aj to, že v podstate ona mala sama zdravotné problémy, ktoré si v podstate začala riešiť. A vlastne videla aj na sebe výsledky, cítila sa proste lepšie, však to nám ona potom určite povie za chvíľočku. Tak ja som ju vlastne pozvala potom aj do spolupráce, pretože vlastne je možné aj otvoriť sa spolupráci so zelenými potravinami s Greenwayom, pretože je tam táto príležitosť nielen sa teda vzdelávať v oblasti zdravia a posúvať informácie ďalej a teda ozdravovať seba, ale v podstate aj tých druhých. A s tým vlastne súvisia aj ďalšie benefity, ktoré prináša Greenway, a to sú v podstate benefity finančné, čiže kto hľadá akoby naozaj cestu, ako si zabezpečiť finančnú hojnosť, ako sa vlastne otvoriť v podstate príjmu z toho, čo nás naplňa, čo nás baví a to, čo nám dáva zmysel, tak je určite veľmi pozvaný do tejto spolupráce s nami, pretože my už vlastne tvoríme s Lenkou aj tým a tým, že naozaj už v podstate pár rokov fičíme my na tomto zelenom nektári a teda aj na iných veciach, tak už ozaj posúvame informácie veľmi aktívne ďalej a pomáhame ľuďom, aby aj oni sa cítili vlastne vo svojom teličku dobre, čo je pre nás veľmi dôležité, ale okrem toho samozrejme žijeme tu v hmote na zemi a jednoducho s tým sú spojené aj iné veci, ktoré potrebujeme k svojmu životu. A keďže vlastne Greenway vytvára túto príležitosť úžasnú, tak týmto vás vlastne aj tak pozývame trošku, že kto cíti, že to má rovnako, možno Lenka, keď povie svoj príbeh, že prečo vlastne ju to tak vtiahlo, tak vlastne vás pozývame pridať sa ku nám, pretože ja teda poviem trošku najprv ešte zo svojho príbehu. Ja tým, že už dlhé roky sa vlastne venujem práci s ľuďmi, s tým, že v podstate už dlhoročne miešam rôzne prípravky liečivé skrz aromaterapiu, bylinky a podobne. Zaoberám sa vlastne tou strávou, robím kurzy varenia a odovzdávam vlastne ľuďom informácie, ako žiť inak, zdravšie, ako si ozaj to svoje teličko vážiť a starať sa oň 100%. Tak v podstate tým, že mi prišli zelenáče do života a začala som ich teda sama užívať, prešlo určité obdobie, pár rokov, kedy prirodzene samozrejme moji blízki a moji vlastne klienti z iných oblastí, ktoré vlastne súvisia, sa začali na mňa obracať a chceli tiež užívať, chceli tiež proste byť súčasťou. Tak vlastne som sa rozhodla, že vstúpim aj pracovne, s takým tým pracovným nasadením do Greenwaya a budem to naozaj šíriť ďalej s tým, aby som si v podstate aj tvorila svoj biznis vedľajší, ktorý je, myslím, že dnes veľmi potrebný a je proste úžasné si vytvoriť svoj vedľajší príjem, ktorý máme a ktorý sa potom už vlastne deje sám násobí, a ja ďakujem za túto hojnosť, ktorá skrz vlastne šírenie toho, čo žijeme, čo je vlastne úplne krásne, liečivé, zdravé, prirodzené, tak vlastne priteká potom aj tá zelená hojnosť v tej vlastne inej oblasti. Ja tomu hovorím zelená hojnosť, lebo tá zelená je naozaj pre mňa taká tá farba liečenia. Takže preto som vlastne vstúpila ja do toho, no a potom som sa už postupne otvorila tomu, že áno, poďme si budovať vlastne tú svoju sieť, poďme si budovať rovnako naladených ľudí, ktorí budú pracovať vlastne spoločne s nami a ktorí budeme teda šíriť tieto informácie do sveta von s tým, že spoločne sa budeme vzdelávať, zdieľať svoje skúsenosti, našu prácu a naozaj to odovzdávať ďalej, aby to malo ozaj akoby takú komplexnosť. Čiže v podstate oslovila som potom Lenku. Leni, však povedz, že teda aký bol tvoj začiatok, aj teda prečo si začala užívať a prečo si sa potom dostala na túto cestu spolu so mnou, pracovnú. Jasné. No ja som sa dostala k zeleným potravinám cez teba presne
presne preto, čo si zdieľala v tom prvom videjku, že som mala problémy s krvným obrazom, však ja som to už zdieľala viackrát, ale veľmi som túžila a vnímala vo svojom srdci, že naozaj ja chcem ísť tou prírodnou cestou. Stále som proste bola taká naladená a v takej dôvere, že určite tento svet nebol stvorený len tak pardon, zo srandy a že určite proste tu máme k dispozícii všetko na to, aby sme sa cítili v plnej sile a zdraví. A teda dostali sa mi do cesty zelené potraviny, ktoré tento môj problém zdravotný vyriešili. A začala som ich teda ponúkať aj mojim deťom, aj mojej rodine. A vnímala som, že naozaj každý, ako keby ten organizmus si z toho zoberie to svoje, čo práve aktuálne potrebuje na to, aby sa cítil fit a skvele vo svojom tele. No a postupne začali aj ku mne prichádzať tí ľudia, ktorí sa mi zdôverovali s tým, že majú nejaké zdravotné problémy alebo ťažkosti, alebo by potrebovali viacej energie, vyriešiť toto a tak ďalej. No a tak som sa otvorila teda aj tej možnosti, že budem prinášať to dobro na tento svet aj v podobe toho zdravia, lebo vnímam, že naozaj pokiaľ človek nie je v tej svojej plnej sile, tak jednoducho proste nedokáže tvoriť nič, alebo sa mu nechce, proste nemá na to silu, nemá na to energiu, nemá na to chuť. To znamená, že v prvom rade sa potrebujeme postarať o svoje telo, aby sme mohli prinášať tie svoje dary na tento svet. No a vlastne takto nejako to začalo, tak ja som akože veľmi sa z toho teším, že môžem. A táto práca ma veľmi baví aj v tom zmysle, že mne sa postupne akože tá skladačka toho nejakého vedomia spája, že proste tým, že sa naozaj zúčastňujeme rôznych vzdelávacích aktivít, zoomikov, proste prepájame sa, zdieľame tie svoje príbehy, vnímame, že komu sa čo deje, komu sa čo napráva, komu sa čo harmonizuje, tak proste mne to všetko proste dáva zrazu taký zmysel, že aha, toto preto a toto takto tak. A je to úplne perfektné, akože teším sa z toho riadne, akože je to úžasná cesta. Tak. Fakt. Že sa vlastne tie súvislosti akoby skladajú presne ako pucle. A naozaj my už teraz vytvárame tým teda niekoľkých žien a samozrejme niekoľkých desiatok ďalších ľudí, ktorí pracujeme spoločne a v podstate máme tú spoločnú víziu ozaj dávať tieto informácie ľuďom, ktorí sú na to pripravení a ktorí chcú proste žiť inak a chcú vlastne jednak pomôcť sebe, ale pomôcť aj ostatným ľuďom okolo seba práve cez tú svoju skúsenosť, pretože to ja vnímam ako najdôležitejšie. Jednoducho nemôžeme proste pomáhať niekomu, keď vlastne sami to nemáme zažité. Takže toto je vízia vlastne nášho tímu, našej spolupráce a pokiaľ by ťa to oslovilo, možno teba práve žienka, ktorá pozeráš toto videjko, tak určite nás kontaktuj, dáme ti viacej informácií a budeme sa tešiť, ak budeš aj ty súčasťou toho nášho tímu a budeme proste môcť tvoriť spoločne, pretože je to to, čo má zmysel a je to to, čo vlastne potom znásobuje tú hojnosť vlastne v každej oblasti nášho života, hojnosť zdravia, hojnosť financií, hojnosť proste vzťahov, lásky, všetkého jednoducho. Pretože vždy je to v každej oblasti života, takže nech sa deje, posúvame to ďalej a ako ten film, pošli to ďalej, teraz ma napadlo, takže posielame ďalej a pokiaľ máte chuť sa pripojiť ku nám, tak otvárame našu náruč. Hej, a ja som ešte chcela povedať, keď si teraz toto zdieľala, že pred tým, ako som mala deti, ja som pracovala na rôznych pozíciách, ale jedna z nich napríklad bola pozícia sociálneho pracovníka v jednej firme. Áno. Kde proste tá práca mi absolútne nedávala žiadny zmysel, že proste tí ľudia nechceli, nemali potrebu sa zapájať a tak ďalej. A ja som si vtedy povedala, že ja už nikdy v živote nechcem tvoriť alebo sa angažovať v niečom, čo nemá priniesť na tento svet naozaj nejaký zmysel, nejakú hĺbku a niečo dobré. Takže ja proste sa z toho teším, že toto naozaj má ten základ akože taký zdravý a taký silný, že fakt prináša toto svetlo na túto zem, tak ako ten ľud nám tam ide v tom videjku. Áno, to slniečko, presne. Teraz sa stratil, ale tak akože vnímam, že fakt preto, aby som si užila tento život, nielen prežila, hej, ale aby som si ho užila na tejto zemi, tak ja potrebujem tvoriť niečo, čo ma bude naplňať a zároveň, čo bude prospešné aj pre tých ďalších ľudí, hej, že to bude mať proste fakt ten zmysel. Presne tak. A vždy, keď to vlastne tvoríme spoločne, tak tá spoločná sila potom rastie a ono sa to vlastne všetko násobí. Takže každou skúsenosťou, každou vlastne spoluprácou a spoločnou energiou, takže tak.
Tak ti ďakujem, Leni, Ja tebe, za dnešné pohovorenie a tešíme sa na vás všetkých. Ahojte. Krásny dní. Áno, pa. Ahojte.